V roku 2021 vyhral Oscara film Chľast, kde boli hlavnými hrdinami štyria bieli heterosexuálni muži. Dnes by sa do súťaže podobný film ani nedostal. Americká filmová akadémia bude totiž od budúceho roka vyhodnocovať, či boli herci a filmový štáb dostatočne diverzifikovaní, teda či na filme pracovali zástupcovia rôznych rás, pohlavia, sexuálnych menšín a zdravotne znevýhodnení. Aspoň jeden z hlavných hrdinov a aspoň 30% z vedľajších postav musí zastupovať nejakú menšinu. Producenti budú musieť všetky tieto údaje uvádzať v špeciálnom formulári. Citujem teraz. Ako zistím, či je niekto gej, keď je nezákonné pýtať sa to? Vyjadril sa jeden z hollywoodských producentov a dodal. To mám napísať, dobrý deň, ste gej. Dobrý deň, ste handicapovaní. Inak toto, na začiatok len, že Chľast, ak ste nevideli, skvelý film. To si naozaj pozrite, skvelý Mads Mikkelsen. To je so Sulíkom, hej? vo vedľajšej roli. Ale viete, čo som si ja uvedomila? My máme teraz s mužom doma rozpozeraný jeden naozaj veľmi dobrý seriál z nemocničného prostredia na Netflixe. A tam to už dávno funguje. Hlavní predstavitelia, teda partneri, muž a žena, on je biely, ona je tmavá. Doktori všeho druhu. Ind, Korejčan, Japonec, rôzne národnosti, hluchonemá lekárka, dve lesby, lekárky, psychológ, gej. Tam to už funguje, som si teraz, do frasave to už naozaj tak je, ale nedávno spravili chybu. Nedávno spravili v tom seriáli chybu, lebo tí protagonisti pili v nejakom bare. Vysenku šeli. Je to možné. Pili proste whisky, ale nedalo sa zistiť, akú. To je zásadná chyba, nie? Pán režisér, black and white, nič, nie? Tak mala byť aj pre takých. No nie, pre jedného. Írska, pre druhého Škótska. A môj muž hovorí, že ak tam niekto v nemocničnom seriáli chýba z tohto celého, čo treba, tak ho dovezú ako pacienta. Ale my ideme s dobou, lebo každý z nás, sedmičkárov, patríme k nejakej menšine. Úchylke sa. V nejakej menšine. Ja napríklad medzi zdravotne postihnutých. Už aj kvôli veku a kvôli iným veciam. Vieme, ktorý. Ty patríš. Ja neviem, povedz mi. Eňa patrí k menšine, ktorá miluje zvieratá. Tomáš zastupuje východoslovenskú mafiu. Menšinu. Menšinu. Samo je preto samo, lebo je sám a tvorí najmenšiu menšinu. A kňažko patrí k menšine, ktorá tu sedí a zároveň hrá na majstrovstvách sveta hokej. To je pravda. Ale trvá to 3 hodiny, kým ma v maskerni dajú dokopy, aby som vyzeral na 20, lebo takto vyzerám na 25. Ale dnes sme vyvážení, lebo jak sa pozrám do publika, tak čierny, Vietnamec, Číňanka. Ale treba povedať, že na Slovensku, aj teda v Československu bývalo, my toto sme dávno pochopili a u nás je to vyvážené. A nie náhodou sme nakrútili film Černí baroni, áno, Čierna vdova, Biela pani, dokonca štyria tankisti a pes. No, áno. A okrem toho, keď u nás boli, povedzme, len bieli v nejakej inscenácii alebo tak, a už to klalo oči, tak obsadili Vlada Černého. Aby sa to vyvážilo. A zase, keď bolo priveľa tmavých, musela spievať Lucie Bíla. Keď bolo priveľa tučných, tak nastúpil Jiří Suchý. Keď boli sami hetero v tomto obsadení, tak herec Jan Teplý. A keď zase boli všetci teplí, tak spieval Milan Chladil. To máme vybavené. Ale keď je cigáň gej, do akej menšiny patrí? To sa vo filmovom štábe potrhajú, lebo jedným obsadia dve kolónky. Ale ja musím
Ja musím povedať, že ja toto úprimne vítam, toto, lebo konečne aj ľudia ako ja, akože plešatý, koktajúci beloch s nadmerným ochlpením rúk, by som mal šancu si niekde zahrať, lebo mňa, ja som doteraz nevedel uspieť ani na castingu do Quasimoda, vieš? A takto zrazu sa nám v tejto rovnosti príležitosti otvárajú nedozierne možnosti. Len si predstavte, že Jamesa Bonda by mohol hrať Ivan Tuli Vojtek, hej? Že vôbec by to nikomu... A teraz si predstavte, že poďme do politiky. Tak Andrej Danko, kapitán, by mohol hrať Záchraňte vojaka Rajna, hej? A predstavte si Milana Uhríka s Ďorďom Dimešim, jak by si strihli sever proti juhu. To by bol... To by bol film. Danko nemôže hrať Záchraňte vojaka Rajna, nikto by ho nechcel zachrániť.